Divoké kone, Šlejch, prvá časť spolu s Maňou. hrajú žrebec Fargo, žrebec Blesk, žrebec Shadow a kobila Bela. Kobila Hviezda, žrebec Henry, žrebec Diego, kobila Mia a kobila Sandy. Hej Fargo, asi pôjdem nájsť niekde vodu. Tak fajn, ale nechoď ďaleko. Dobre. Čo tam je? Nejaké stádo koní. Poď, musíme si pohnúť. Rýchlo. Fargo, tam kus ďalej je iné stádo. A koľko je tam koní? Ja neviem. Možno 5 alebo 6, neviem. Ja som tu rýchlo len utekal. Tak čo mám teraz urobiť? Akože, no ja neviem, či ideš za nimi a povieš im dačo, alebo ja neviem proste, ale hlavne niečo urob. Tak fajn, nevieš, kde slovo to stádo, išlo teda ako ja. Tak fajn, idem tam. Ale ja som zvedavá, čo to bude zase stádo. Hej, a ja. Henry, ja pôjdem pohľadať vodu a postaraj sa o kobily. Dobre, Diego. Hej ty, čo tu robíš? Idem hľadať vodu. Ale tu máme my stádo a tú vodu nikde nenájdeš. Aha, tak nič. A ty máš tiež nejaké stádo? Áno, mám. Mohol by som sa na ne pozrieť? Poď. Tak toto je vaše stádo? Áno. Ahoj, kto to je? Ja sa volám Kto je to? Fargo. Pekné meno. Díky. Tak, nechcete ísť. Mohli by sme ísť nájsť nejakú vodu. Počkaj. Tak ja by som bola rada, keď sme našli takú vodu, lebo fakt ma už smedí. Tak, čo vy na to? Dobre. Tak poďte za mnou. Pôjdeme za mojim stádom a takto z vás a takto z môjho stáda pôjdete hľadať vodu. Dobre? Dobre, Tak poďme. Tak, ako by som to povedal, no tak to druhé stádo, ktoré si našiel Shadow, tak sa k nám pripojí a nájdeme všetci spolu vodu. Dobre. No tak fajn, ale nebude nás tunak až pri veľa alebo málo, tak to je jedno. Ja si myslím, že keď je nás viac, no tak budeme viac bezpečí. To je tiež pravda. No, mali by sme sa asi zoznámiť, nie? No dobre. Takže ja som Diego. Potom ja som Hviezda. Ja som Sandy. Mia. A ja som Henry. No dobre, takže ja som Fargo, už som vám to hovoril. Ja som Blesk. Ja som Bela. A ja som Shadow. Tak ďakujeme, aj vy máte pekné mená. No tak, asi teraz, kto pôjde hľadať vodu z môjho stáda? Pôjdem ja. A z vášho stáda pôjde kto hľadať vodu? Pôjdem ja. Tak fajn, tak my tu zatiaľ ostaneme a vy dva chodte hľadať vodu. Tak, poďme. Tak, už my vyrazíme. Počkať, ktorou stranou pôjdeme? Ja tam cítim vodu, ako sú tie bezy, vidíš? Áno, vidím, tak poďme tam. Máš pravdu, je tu voda. Ideme po stádo? No... Počkej, poďme to radšej preskúmať. No tak fajn. Poďme obísť ten potok a možno ešte nájdeme niečo lepšie. Dobre. Lebo tá voda je špinavá. Hej, všimol som si, ale stále je to lepšie ako nič. Dobre, no poďme. No tak myslím, že práve je to vyschnutý prameň. Tak, neviem.
Ale aj tak to musíme doviesť stádo, musíme sa aj tak napiť. Ale pozri, je tu taký piesok. To je jedno. Skúsme tam ísť. Pôjdeš tam ty, či ja? Pôjdeme tam obaja. Pozor, tieto skaly sú strmšie. Musíme nejako zísť. Ja som dole. Je to močarina. Je to moc hlboké, mohol by si tam nejaký koň preboriť. Neboj. Mám ísť za tebou? Ak chceš. Ak chceš, chod sa napiť a skús, aká je tá voda. Celkom dobrá. Našli sme vodu. Wow, super, rýchlo. Poďme za ňou. Počkajte, ako je ďaleko tá voda? Asi 2 kilometre. Áno, je to veľmi ďaleko, ale našli sme ju. A ako nie je to práve najlepšia voda, ale aspoň taká voda tam je. Je to nejaký močiar alebo niečo také. A nebude nám z toho zlé. Ja neviem, ale tak myslím, že to bude lepšie než nič. Mohli by sme to skúsiť. Mia má pravdu, poďme proste tam a skúsime tú vodu. Ak nebude zlá, tak nájdeme ak tak ešte nejakú inú. Ale vodu tak či tak potrebujeme, tak to ostať nemôžem. Ja som za áno. Ja tiež. Tak poďme všetci, no. No tak fajn, tak poďme. Videl, to je úplne hnusný močiar, ja z toho piť nechcem. No tak, veď vyskúšať to musíš. Keď tam nechceš umrieť od smedu, no tak to nechcem, ale tak je... Proste sa tej vody napiješ a basta. Prejdeme cez ten tam most. Kto ide prvý? Pôjdem asi ja. Dobre. Idem skúsiť, že či je to bezpečné, ale vyzerá to, že je to bezpečné. Ja pôjdem posledný, aby sa ktorej kobyle niečo nestalo. Tak fajn. Idem na to. Pôjdem za tebou, dobre? Počkajte ešte, tu idem otestovať, či je to v pohode. Je to tu celkom v pohode, ale klže sa tu. Poďte. Počkajte, Sandy pôjde ze mnou. Poď, Sandy. A... Pomoc! Hej, Sandy. Pomoc! Pomoc! Čo sa ti nestalo? Nie. Tá voda je celkom dosť studená. Áno. No tak, fajn. Pozor. Poď radšej prvá. Ja poďme za tebou. Poďte. Je to bezpečné. Ale nešmíknite sa. Pozor. Jasné. Ak chceš, poď predo mňa. Poď predo mňa, aby si nespadla. O pár minút neskôr. Tak ideme skúsiť tú vodu. Asi kvôli tomu sme tu prišli. No, poďme. Tak fajn, a kto pôjde prvý? Ja kľudne, ja som s nej aj pil. Veď hej, tak poďme postupne, po jednom. Len si dávajte pozor. Som nej. Počkám vás nej. Vyzerá to celkom dobre. Len tie konáre. Tak fajn. Všetci sú v pohode? Áno. No dobre, tak idem
sa napiť už konečne. Joj, konečne voda. Joj, aká úlava. Joj. Ja vidím hore, dobre? No tak skúsim asi už tu odvaja. A čo akože teraz plánujete urobiť teraz? No, tak poďme si nájsť taký úkryt na noc. Tak fajn. Pôjdete to takto so mnou nájsť, alebo mám ísť sám? Pôjdem ja. Tak fajn, poď. Fajn, podľa mňa ani toto nie je zlé. Čo ja viem. Ale museli by sme tam nejakú... No, počkať. Počkaj, to je nejaká jaskyňa. Pomôž mi to dať preč. Tak, Toto asi nepôjde. máš pravdu, poďme na druhú stranu. Prejdeme cez tú rieku. Dobre. Tak, toto je super. Tom určite musíme prenocovať. Áno. Tak super. Pôjdem po stádo, počkáš tu? Dobre. A nie, že sa stratíš. Neboj. Hej, Fargo, našli ste niečo? Áno, úplne super úkryt. Tak to poďme. Pokračovanie na budúce.